nás bude čakať víkend. No, dnes sa to celé nesú trošku v znamení prezidentovania v Slovenskom zväze ľadového hokeja. Si zvolili delegáti Igora Nemečka. Koho volil Igor Nemeček? Že sa ho budeme snažiť dostať pred náš mikrofón. Nikol bude mať ešte jedny dopravné správy, ešte Lucia bude mať jedny aktuálne správy, no a potom budeme už vysielať večer